Dobrý deň, milí priatelia. V tomto využívom videu vás naučím, ako počítame limitu funkcie, ale vo vlastnom bode. Ja som v tomto výučbovom videu, odkaz som ti dal hore do karty, práve vysvetloval, že my poznáme 4 typy limít, ktoré sme schopní vypočítať. Vlastnú limitu vo vlastnom bode, vlastnú limitu v nevlastnom bode a nevlastnú limitu či už vo vlastnom alebo v nevlastnom bode. Keby si v tom mal chaos, tak kľudne pozri to video a budeš to mať trošku jasnejšie. Pokiaľ ja budem počítať limitu vo vlastnom bode, tak ja vidím, že tu mám vždy pre x idúce k nejakému konkrétnemu číslu. V dvoch prípadoch mám k dvojke, v dvoch prípadoch mám k nule. Môže to byť číslo kladné, záporné, to je úplne jedno. A ja viem, že keď počítam limitu vo vlastnom bode, tak mne môže vyjsť vlastná limita, čiže nejaké číslo, alebo nevlastná limita, že by mi vyšlo nejaké nekonečno. Áno? Takže poďme sa na to pozrieť. Najjednoduchší možný spôsob je práve v tomto prvom príklade. Že ja vidím, že mám počítať limitu pre x idúce k dvojke, spýtam sa na to, že či viem za to x-ko tú dvojku dosadiť, v tomto prípade áno. Takže jednoducho to tam dosadím, čiže 2x2 plus 1 a viem, že mi vyjde 5. Takže limita tejto funkcie, ktorá je klasická lineárna, v bode 2 je rovná 5. Áno, tá funkcia je dokonca v tom bode 2 aj definovaná, je tam aj spojitá, limita je rovná 5. Poďme sa pozrieť na toto B. Čo tu máme? Mám tam limitu pre x idúce k dvojke z nejakej funkcie, ale tam ma netrápi. Však tu som to dosadil, skúsime to aj tu. Čo by mi vyšlo? No tak vyšlo by mi v čítateli 2 minus 2, to by bolo 0, to mi až tak nevadí. Tu máme 2 na druhu, to je 4, minus 3 krát 2 je 6 a plus 2 rovná sa v čítateli 0, v menovateli 0. Ha, to je problém. To je problém, pretože mne predsa nemôže vyjsť niečo 0 lomeno 0. Takže ja sa na tú limitu musím pozrieť trošku inak. A práve tu už prichádza taká tá diferenciácia úloh, že ideme od nejakých ľahších postupne k ťažším. Lebo tu sme zrazu zistili, že ja to tam len tak dosadiť nemôžem, lebo tu mám v menovateli nulu. Takže ja sa musím snažiť nejakým spôsobom tú funkciu upraviť, aby mi z toho pokiaľ možno niečo vypadlo. Ten čitateľ už je nerozložiteľný, ale ten menovateľ predsa sa ešte rozložiť nejakým spôsobom dá. Čiže limita pre x idúce k dvojke, čitateľ by som si opísal, ten menovateľ si viem predsa rozložiť na súčin dvoch zátvoriek. V tej prvej budem mať x, takisto ho budem mať aj v tej druhej. A ja viem, že ten súčin tých dvoch čísel, ktoré tu bude, musí byť 2 a ich rozdiel, alebo teda súčet minus 3. Takže čísla, ktoré keď vynásobím, tak to je jasné, že 2 a 1 a znamienka tam musia byť logicky mínus, lebo mínus 2 mínus 1 je mínus 3 a mínus 2 krát mínus 1 je plus 2. A o čo ide? Teraz to predsa takto môžem krásne pokrátiť. Mne z toho zostane 1 lomeno x mínus 1, tu som zabudol na dvojku. A teraz už tam predsa tú dvojku dosadiť viem, čiže v čítateli by som mal 1, v menovateli 2 mínus 1, čo je vlastne rovné 1. Krásne z toho vidíme, že tú limitu máme teraz vypočítanú a tá limita je rovná 1, pretože to, čo som odtiaľ potreboval dostať, tak je jasné, že je nejaká tá dvoječka. Čiže 2 minus 2 je 0 a keď to niečím budem násobiť, tak to bude stále 0. Takže to je pre teba hneď aj nápoveda, že pokiaľ tu vidíš nejaké číslo v rámci toho, pre akú hodnotu vlastne tú limitu máš počítať alebo v akom bode teda, tak my sa musíme snažiť vždy to rozložiť tak, aby som v tej zátvorke mal to čísielko s tým znamienkom, s ktorým potrebujem. Aby som tú nulu stadiaľ ako keby dostal. V čítateli už som mal zase nápovedu. X minus 2, takže ja som to potreboval nájsť už iba v menovateľi. A to som práve pomocou tohoto našiel. Čiže limita je rovná jednej. Je to stále vlastná limita. Áno, vo vlastnom bode. V tom prvom takisto. V tomto C-čku, no tak tu nemám, čo by som to tam rozkladal. Ja si skúsim možno v tom C-čku pomôcť grafom, že ako by to možno mohlo vyzerať. Viem, že to je funkcia mocninová s celočíselným párnym exponentom 2 lomeno x na druhu, takže ten graf by mohol vyzerať nejako takto. Ja viem, že tá funkcia v tej nule nie je definovaná. A čo sa bude diať? Keby som sa k tej nule blížil, ako keby odtiaľ to, sprava, keď to tak poviem, tak ja predsa vidím, že tá funkcia ide stále hore do nekonečna. A keď sa budem blížiť odtiaľto k tej nule zľava, ako keby, tak predsa takisto to ide hore, stále do nekonečna.
Takže otázka, že existuje tá limita, lebo my sme si tiež hovorili, že každá funkcia má v bode najviac jednu limitu. Buď tam neexistuje, alebo je tam teda jedna. Lenže v tomto prípade krásne vidím, že nech sa blížim k tej funkcii aj odtiaľto, tak stále idem do nekonečna. Takže v tomto prípade tá limita je nevlastná. Pozor na jeden rozdiel, keby sme mali tú funkciu zadefinovanú takto. Tak, keď idem k tejto nule sprava, pretože zase vidím, že tá funkcia v nule nie je definovaná, pokiaľ idem k tej nule sprava, tak sa mi tá funkcia blíži alebo ide do plus nekonečná. Lenže pokiaľ k tej nule ja idem zľava, tak tá funkcia ide predsa do mínus nekonečná. Takže v tomto druhom prípade by tá limita neexistovala, lebo ty nevieš, či to bude plus alebo mínus nekonečná. To je rozdiel, že či máš plus milión eur, plus nekonečno eur, alebo mínus nekonečno eur. Áno? Takže v tomto prvom tá limita existuje, je to konkrétne nekonečno, je to nevlastná limita, v tomto druhom by neexistovala. No a tu máme Dčko. Limita pre x idúce k nule z nejakých takýchto odmocnín. Jasné, že dosadiť to tam nemôžem, lebo by som dostal nulu. Takže v tomto prípade prichádza posledná vec, o ktorej sme si ešte nehovorili. Tu sme využili dosadenie, tu sme využili rozklad na súčin, rozloženie na dve zátvorky. V tomto sme využili graf a tu musím využiť tzv. Usmernenie zlomkov, odstránenie odmocnín z menovateľa. Pretože ja tú odmocninu z toho menovateľa určite potrebujem dostať, takže by som si opísal limitu pre x idúcu k nule. Čitateľ by som si opísal, menovateľ takisto. Toto tu môžeme zmazať, aby ma to tu nejako nezaujímalo už. Lomeno odmocnina z x a ja to musím rozšíriť práve tým výrazom odmocnina z x lomeno odmocnina z x. Keby ťa zaujímalo, ako to prebieha, pozri kľudne toto výučbové video, v ktorom sa venujem práve usmerneniu zlomkov. No a čo sa mi s tým stane? No tak v menovateli, tá limita tu stále musí byť, v menovateli odmocnina z x krát odmocnina z x je iba x, v čitateli x krát odmocnina z x je jasné, že takýto súčin, čiže x krát odmocnina z x, mínus odmocnina z x krát odmocnina z x je mínus x, rovná sa. Stále tam ale tú nulu nemôžem dosadiť, lebo tak či tak by som dostal nulu v menovateli, takže ja musím v tej úprave pokračovať ďalej. Takže limita pre x idúce k nule, ako ju odtiaľ dostanem? Už je to zase podobné, ako sme mali v tomto druhom príklade, nie z toho čitateľa. Predsa stačí krásne to x-ko vyňať pred zátvorku. V zátvorke z prvého mi zostane odmocnina z x, z druhého mínus 1 a delím to x-kom. Jasné, že tieto x-ká môžem takto pokrátiť a odmocnina z x mínus 1, teraz už tam tú nulu dosadiť kľudne môžem. Čiže ak dosadím túto nulu za odmocninu z x, odmocnina z nuly, jasné, že je 0, mínus 1 je mínus 1. Takže krásne z toho vidíme, že zase mi vyšla vlastná limita vo vlastnom bode, v tomto prípade rovná mínus 1. Ale využili sme tu zase nejakú takú inú úpravu, konkrétne usmernenie zlomkov, kedy som odstránil odmocninu z menovateľa, vyňal som si z tohto zápisu x, pretože viem, že to x zase potrebujem odstrániť, lebo to mi vadí v tom menovateli. Takže musím ho nájsť aj v čitateli, aby som ho vedel vyňať pred zátvorku. Najjednoduchší možný spôsob je, keď dosadíme, pokiaľ sa dá, vyjde mi. Niekedy sa však nedá, takže musím využiť či už rozklad na súčin, vynímanie pred zátvorku. Niekedy si môžem pomôcť aj grafom, pokiaľ už si tu neviem rady vôbec. A musím si prípadne ešte pomáhať aj usmernením zlomkov, čiže odstránením odmocniny z menovateľa. Počítali sme limitu vo vlastnom bode, vždy sme tu mali číslo. V troch prípadoch nám vyšla vlastná limita, čiže konkrétny číselný údaj 5,1, minus 1. A v jednom prípade nám vyšla nevlastná limita, čiže vyšlo nám plus nekonečno. Z mojej strany je to všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Pokiaľ som ti týmto videom pomohol, tak sa poteším dole lajku, prípadne nezabudni na odber. No a pokračujeme v ďalších videách z Vysokej školy. Majte sa pekne. Ahoj.